Hilti som začala pracovať už ako študent stavebnej fakulty na oddelení marketingu. Neskôr som sa presunula do oblasti ľudských zdrojov, ktorej som sa venovala aj 2 roky pred môjim nástupom do Hilti. A momentálne mám v rámci Slovenskej republiky na starosti nábor, rozvoj a odmeňovanie našich zamestnancov. V rámci náboru sa zameriavame na mladých absolventov, ako aj na skúsených profesionálov. Absolventom vieme ponúknuť rozvoj v rôznych oblastiach a rast v rámci globálnej štruktúry Hilti. Čo sa týka skúsených profesionálov so skúsenosťou z obchodu alebo zo stavebníctva, tých radi privítame na oddelení obchodu alebo na oddelení technickej podpory. Určite kultúrou a dôrazom na individualitu. Všetci máme možnosť rozvíjať sa v oblastiach a smeroch podľa našej preferencie. Váš manažér, váš partner v rozvoji vašej kariéry.